Poznáte anomáliu déjà vu, keď ste niečo zažili a zrazu si poviete, toto sa už stalo. Toto som už zažil, toto sa muselo stať, lebo toto je viackrát proste fenomén déjà vu. Či je to už z minulého života, alebo z iného života, alebo z minulosti. Déjà vu pocit, že človek už niečo videl alebo počul. Alebo už videl. Je to skúsenosť s pocitom istoty, že človek už bol svedkom alebo zažil novú situáciu. Jednotlivec má pocit, ako by sa udalosť už stala alebo sa stala v blízkej minulosti. Tento termín zaviedol francúzsky bádateľ v oblasti psychiky Émile Boillac 1851 až 1917. Vo svojej knihe L'avenir des sciences psychiques, budúcnosť psychických vied, ktorá sa rozšírila o esej, ktorú napísal počas vysokoškolského štúdia. Zážitok déjà vu je zvyčajne sprevádzaný presvedčivým pocitom familiárnosti a tiež pocitom podivu, zvláštnosti alebo inej zvláštnosti predchádzajúcej skúsenosti sa najčastejšie pripisuje skutočnému životu, aj keď v niektorých prípadoch existuje pevný pocit, že táto skutočnosť sa naozaj stala v minulosti. Charles Dickens vysvetľuje déjà vu vlastnými slovami. Všetci máme nejakú skúsenosť s pocitom, ktorý nás občas prepadne o tom, čo hovoríme a robíme, keď sme boli predtým vo vzdialenom čase, že sme boli obklopení temní pred vekmi tými istými tvárami, predmetmi a okolnostiami. O tom, že dokonale vieme, čo bude ďalej povedané, ako keby sme si to zrazu zapamätali. Niektorí špekulujú, že fenomén minulých životov môže odpovedať na znepokojujúce otázky v súčasnosti a vysvetlí déjà vu. Žena môže vstúpiť do budovy napríklad v cudzej krajine, ktorú nikdy nenavštívila, kde nikdy nebola a pocíti, že prostredie jej veľmi a dôverne známe. Je to strašidelné. Mnoho ľudí uvádza, že išli po ulici v cudzom meste a boli ohromení nečakanou známosťou jeho výkladov, chodníkov a priečelí obchodov. Zážitok déjà vu sa zdá byť celkom bežný medzi dospelými aj deťmi. Vo formálnych štúdiách 70% ľudí uvádza, že to aspoň raz zažili. Odkazy na zážitok déjà vu sa nachádzajú v literatúre minulosti, čo naznačuje, že nejde o nový fenomén. Prví výskumníci sa pokúšali nadviazať spojenie medzi déjà vu a závažnou psychopatológiou, ako je schizofrénia, úzkosť a disociatívna porucha identity v nádeji, že nájdu skúsenosť s nejakou diagnostickou hodnotou. Existujú rôzne vysvetlenia pôvodu fenoménu déjà vu. Parapsychológia ako déjà vu sa spája s prekogníciou, jasnovidnosťou alebo mimozmyslovými vnemami a často sa uvádza ako psychická schopnosť v bežnej populácii. Nevedecké vysvetlenie pripisuje tejto skúsenosti proroctvo, víziám, snoch napríklad alebo spomienkach, ako som už hovorila, na minulé životy. Niektorí veria, že déjà vu je spomienka na sny. Hoci väčšina snov sa nikdy nezapamätá, snívajúci človek môže prejaviť aktivitu v oblastiach mozgu, ktoré spracovajú dlhodobú pamäť. Špekulovalo sa, že sny sa čítajú priamo do dlhodobej pamäte, čím sa úplne obchádza krátkodobá pamäť. V tomto prípade môže byť déjà vu spomienkou na zabudnutý sen s prvkami spoločnými so súčasným vdelým zážitkom. Môže to byť podobné ako iný fenomén známy ako déjà vu, reve alebo vysnívaný. Neskoršie štúdie na myšiach však naznačujú, že dlhodobé spomienky musia byť najskôr založené ako krátkodobé spomienky. Kevin Headin naznačil, že pocit zapamätania sa vyskytuje v tom zmysle, že by si mohol uvedomiť, že to, čo sníval, je teraz relevantnou súčasnou akciou, ktorá sa práve tu odohráva alebo odohrávala.
Raz som sedel v kuchyni a všimol som si, že môj tanier sa mi zdal príliš povedomý. Zdalo sa mi, že pohyby mojej hlavy boli predvídané a že každý pohyb spustí pokračovanie, alebo to ako dieťa som mal veľa déjà vu, ale bolo to výnimočné. Z hĺbky srdca som vedel, že túto situáciu som sníval pred rokmi, ako malý chalan, že sa mi úžasne vrátil celý kúsok pamäte a konečne som pochopil, kedy a kde sa mi čo snívalo a ako dlho tento sen bol. A čo je najdôležitejšie, pred koľkými rokmi som sníval. A čo reinkarnácia? Tí, ktorí veria v reinkarnáciu, teoretizujú, že déjà vu je spôsobené úlomkami spomienok z minulých životov, ktoré na povrchu mysle roztrasú známe okolie alebo ľudia. Iní teoretizujú, že tento jav je spôsobený astrálnou projekciou alebo mimotelovými zážitkami, kde je možné, že jednotlivci navštívili miesta vo svojom astrálnom tele počas spánku. Pocit môže byť interpretovaný ako spojený so splnením stavu, ako je videný alebo pociťovaný v predtuche. Pre ďalšie prípady zapamätania si informácií z minulých životov. Nezdá sa však, že by existovala nejaká zvláštna súvislosť medzi déjà vu a schizofréniou alebo inými psychiatrickými stavmi. Najsilnejšia patologická asociácia déjà vu je s epilepsiou temporálneho laloku. Epilepsia. Nenávidím tú chorobu. A preto sa s ňou stretávam denne. Táto korelácia viedla niektorých výskumníkov špekuláciám, že zážitok déjà vu je možno neurologickou anomáliou súvisiacou s nesprávnym eterickým výbojom mozgu. Keďže väčšina ľudí pravidelne trpí miernou nepatologickou epileptickou epizódou, napríklad náhle trhnutie, hypnagogické trhnutie, ktoré sa často vyskytuje tesne pred zaspaním, predpokladá sa, že podobná mierna neurologická aberácia sa vyskytuje v skúsenosti déjà vu, ktorá vedie k chybnému pocitu pamäte. Existuje niekoľko ďalších teórií, ktoré sa snažia tento jav vysvetliť, no žiadna sa nedá 100% dokázať a z déjà vu vystáva príliš veľa nezodpovedaných otázok, ktoré ľudská myseľ dokáže zmerať. Rovnako ako v prípade intuície, aj výskum ľudskej psychológie môže ponúknuť naturalistickejšie vysvetlenie, ale nakoniec príčina a povaha samotného javu zostáva záhadou. Fúha, akože toto ja... Déjà vu som mala veľakrát, ale že by to malo niečo spoločné s epilepsiou alebo s reinkarnáciou. Reinkarnácia vieme, čo je, hej. Proste tie duše sa reinkarnujú. Ale že by to bolo niečo spoločné s epilepsiou. Nie, epilepsia je niečo iné. O tom by som mohla hovoriť v inom videu. Ale zatiaľ... ťažká téma. Nie. Nie. Takže určite ste niekto z vás zažili déjà vu. Určite. Môj názor je, že je to spomienka na minulý život, ktorý ste už raz zažili, alebo že ste boli na tom mieste v minulom živote. Či už ste boli žena, muž, dieťa, pes, alebo to je jedno. Je to taká spomienka. Ako minule sme sedeli s dcerou a aj s deťmi tu a hovorí mi, mami, toto sa už stalo. Toto sa už stalo, mami, presne toto sa stalo. A presne som vedela, ako zareagujem a čo poviem. Akože fúha, hej. To sa deje proste, hej. Lebo déjà vu naozaj existuje. Napíšte mi do komentárov, či ste mali aj vy déjà vu, aký ste mali z toho pocit a čo si o tom myslíte. Chcem vedieť vaše názory, chcem vedieť, koľko to zažili a určite nikto nie je sám. Preto sa tu bude hovoriť nielen o UFO, ale aj o iných veciach a budeme rozoberať rôzne témy, takže
Takže tak, UFO najlepšie informácie, zdravím vás ja. Čaute.